Tanečníci stanično-športového klubu Stella majú na svojom konte prvé tohtoročné úspechy. 2. februára sa 4 páry tanečno-športového klubu Stella zúčastnili majstrovstiev Slovenska v 10 tancoch v Poprade. Majstrovstvá Slovenska sú už dlhé roky pre nás to úplne najdôležitejšie, na čo pripravujeme všetky naše páry. Spoločne s mojimi kolegami, trénermi, ktorí sem pozývame na tréningy. My sme tohto roku mali samozrejme na majstrovstvách viacej párov, ale tá konkurencia je naozaj veľmi vysoká. Najviac sa v Poprade darilo páru Jaroslav Ihring a Natália Varechová, ktorí v kategórii dospelí do 21 rokov získali 2. miesto a 4. miesto v kategórii dospelých. Atmosféra v Poprade bola úžasná, najmä v gala večeri, pretože tam už sa zišli skoro všetci ľudia z Popradu, mal tam vystúpenie Dara Rollins. Konkurencia bola vysoká, pretože v kategórii do 21 rokov sme chceli sa stať majstrami Slovenska, tam na to však nevyšlo, ale za to sme boli radi, že sme získali v dospelých 4. miesto, pretože tam bola ešte silnejšia konkurencia a takéto vysoké obsadenie sme vôbec nečakali. Tento rok naša príprava je trošku ťažšia, lebo Jari študuje v Bratislave na vysokej škole a trénujeme len viac menej dvakrát do týždňa, čo je oveľa menej ako po minulé roky, pretože minulé roky sme trénovali každý deň, ale sme radi, že sa to nezobrazilo na výsledku. Keďže majstrovstvá Slovenska sú narovnako aj s mojim skúškovým obdobím, tak nám to veľmi pomohlo, pretože ja som sa na skúšky mohol učiť doma, čiže sme mali možnosť viac trénovať niekoľko týždňov pred majstrovstvami Slovenska. V kategórii do 21 rokov nás bolo 16 párov a tam vlastne náš najväčší konkurent bol pár z Martina. Tam sa ho nám bohužiaľ nepodarilo poraziť. A v kategórii dospelých nás tancovalo 9 párov a vo finále vlastne sme boli my z Téška Stelčan nad Hronom a potom 2 páry z Unidance Bratislava a z Fortuny Poprad, čo boli domáci. A v podstate tam sa nám podarilo jeden pár z Unidance Bratislava poraziť. Celkovo na tejto súťaži boli páry z celého Slovenska, z Bratislavy, z Košic, z Martina a z južného Slovenska, čiže to bola taká celoslovenská súťaž. K príprave na vrcholné tanečné podujatie nestačí len samotný tréning. Príprava na majstrovstvo Slovenska je aj oveľa náročnejšia, lebo musíme zvoliť nový outfit, nový účest, všetko je veľmi finančne náročné. Tento rok som mala taktiež nové šaty a jedny boli mi šité zo Španielska a druhé som si kupovala od najlepšej tanečnice z Rakúska. Účest som mi bol robený deň predtým, aby som ráno nemala žiadne stresy, lebo ráno my sme sa mali sústrediť už len na seba a na náš výkon. Na majstrovstvách v Poprade súťažili ďalšie 3 žiarske tanečné páry. Veľmi smolové miesto vybojoval Andrej Hrydl s Soničkou Herkovou, kedy skončili tesne pred semifinále a tesne za nimi sú súrodenci Kolárovci Martin a Ema. To je tá kategória do 21 rokov, kde spolu súťažili aj s Jarkom a s Natálkou. No a prvýkrát vo svojej kategórii súťažil aj Patrik Franta s Timou Turčanovou, ale keďže sú vlastne, dá sa povedať, úplní začiatočníci v tejto kategórii, tak sme boli šťastní za každý jeden krížik a aj to ich vynikajúce 14. miesto. Členov TŠK Stella čakajú onedlho ďalšie dôležité súťaže. Pred nami sú ešte dvoje dôležitejšie súťaže týchto 2 mesiacoch. Jedni sú o 3 týždne zase v Poprade, majstrovstvá Slovenska v latinskoamerických tancoch a ďalšie sú 30. marca v Banskej Bystrici majstrovstvá v štandardných tancoch. Tam by sme zase chceli byť minimálne na 5 dní. A vlastne tým druhým miestom, kde sme sa teraz umiestnili v Poprade, sme získali zase miesto v reprezentácii a takisto sme nominovaní na majstrovstvá sveta, čiže ešte sa dohodneme s partnerkou a s pani trénerkou, že na ktoré majstrovstvá sveta alebo Európy by sme chceli ísť a to bude ďalšie naše dôležité súťaži tohto roku alebo tejto sezóny. Príprava na ďalšie majstrovstvá Slovenska, ktorá nás teraz čaká, samozrejme bude opäť veľmi náročná. Myslím si, že aj v škole budeme dosť chýbať, takže ďakujeme aj všetkým učiteľom, ktorí podporujú žiakov a dovolia im nahradiť si tie vymeškané hodiny, aby sme na tých majstrovstvách Slovenska podali čo najlepšie výkony. Najskôr teda v latinskoamerických tancoch a posledné majstrovstvá budú tie tance štandardné. Tak ako je to zvykom, v marci sa tanečný šport vráti aj do nášho mesta spolu s podujatím Pohár primátora mesta. 9. marca tí, ktorí majú radi tanec a radi si ho pozrú naživo, tak všetci sú vítaní v Mestskom kultúrnom centre v hlavnej sále. My sa tešíme, že tentokrát na obnovenom parkete od 10. hodiny do 19. uvidia tancovať páry nielen zo Slovenska, ale aj z Maďarska, aj z Poľska, z
samozrejme v rôznych vekových kategóriách aj v rôznych výkonnostných triedach.